Dobrý deň, milí stredoškoláci. V tomto videu na nás čaká taký ľahký úvod do pravdepodobnosti pre stredné školy. Konkrétne vám vysvetlím, čo je to tzv. Náhodný pokus. S týmto pojmom už si sa určite stretol aj na základnej škole, keď v takej nejakej inej verzii. A náhodný pokus je v podstate niečo také, že to ty pravdepodobne nemáš možnosť ovplyvniť. Jedná sa o náhodu. Môže to byť napríklad nejaký hod kockou, hod mincov, a tak ďalej, takže ty nevieš výsledok toho pokusu ovplyvniť. Preto sa volá náhodný. A náhodný pokus je niečo také, že ty vieš vymenovať všetky výsledky toho náhodného pokusu. Čiže ja tu dám takto pomlčku a napíšem, že viem vymenovať jeho výsledky. Pre ktoré budú platiť dve dôležité veci. Viem vymenovať jeho výsledky, kde po A, čo bude musieť platiť? No jeden z nich, z tých výsledkov toho náhodného pokusu nastáva vždy. Čiže dám, že jeden výsledok vždy nastane. Čiže predstav si napríklad ten spomínaný hod kockou. Keď hodíš kockou, tak niečo vždy ti padne. Padne ti 1, 2, 3, 4, 5 alebo 6. Čiže jeden výsledok určite vždy nastane. Viem vymenovať jeho výsledky? No viem, veď som ich vymenoval od 1 po 6. Čiže náhodný pokus. Ty vieš vymenovať jeho výsledky, kde jeden výsledok nastane vždy a potom tá druhá vecička, ktorá platí, že ak jeden nastane, nenastane žiadny iný. Čiže ak jeden nastane, nenastáva iný. To znamená, že tie výsledky ako keby sa navzájom vylučujú. Hej? Že sa nemôže stať, že by nastali dva súčasne. Že by si hodil kockou, aha, padla mi jednotka a peťka. No však to nedáva zmysel. Hej? Takže jeden musí nastať vždy a zároveň, ak jeden nastane, tak nenastáva žiadny iný. To znamená, že tie javy ako keby sa medzi sebou vylučujú. To znamená, že sa nemôže stať, že by si hodil dvakrát to isté. Takže nehľadajte v takomto niečom vedu. Viem, že ja tu budem v rámci pravdepodobnosti debatovať o nejakých javoch, ktoré sa budú označovať nejakými takýmito veľkými tlačenými písmenami. Toto prečítam, že to je nejaký jav A. Toto zase prečítam, že to je nejaký jav B. Pod tým javom A si môžeš predstaviť, že napríklad pri hode jednou kockou mi padne párne číslo. Pri tomto hode B by si zase predstavil, že ti padne pri hode jednou kockou prvo číslo. No, viem vymenovať výsledky toho náhodného pokusu? No viem, keď mi predsa padne párne číslo, tak mi môže padnúť 2, 4 alebo 6. V tomto, keď mi padne prvo číslo, no tak zase viem, že mi môže padnúť 2, 3 a 5. Verím, že stredoškolák vie, že prvo číslo je prirodzené číslo, ktoré má práve dvoch rôznych deliteľov, čiže jednotka tam nepatrí, lebo nemá dvoch rôznych deliteľov. Štvorka je párne, šeska tiež párne číslo, videli, že ešte aj 2, 6, ešte aj 3, takže je jasné, že to prvo čísla nie sú, takže takýmto spôsobom s tým viem pracovať. Nehľadajte v tom vedu. Veľmi jednoduchý úvod do pravdepodobnosti, pretože my sa práve o takýchto javoch, nejakých náhodných pokusoch budeme často rozprávať. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť. Stručné videjko o náhodnom pokuse už vieš. Vieš vymenovať jeho výsledky. Jeden výsledok nastáva vždy, ak nastáva jeden, nenastáva iný. A ja vás pozývam dole do popisu videa, kde nájdeš ešte iné a ďalšie videá o pravdepodobnosti. A kedy výjdu všetko možné, všetky detaily na mojom Instagrame, Facebooku, matikar.sk. Ale to už poznáš. Tak sa maj pekne. Ahoj.